Dobrý deň, ahojte a vítajte pri našom prvom podcaste alebo vlogu, ak chcete, ktorý sa bude týkať života v našom meste v Považskej Bystrici. My sme sa rozhodli, že budeme z času na čas natáčať takéto podcasty alebo vlogy týkajúce sa života v našom meste, ktoré možno budú vyvažovať ten jednostranný pohľad, ktorý sa dopočujete alebo dočítate v mestských médiách, pretože mnohí sa na rôzne témy pýtate, pretože sa o mnohých veciach trebárs nedočítate, či už v považsko-bystrických novinkách alebo neuvidíte na TV Považí. Takže my sa budeme snažiť vyvažovať tieto informácie práve týmto blogom alebo podcastom, ak chcete. A ja teda vítam Maroša. Maroš, vítaj. Ďakujem Tomáš, pekný deň všetkým. O čom sa dnes budeme rozprávať? No tak je to prvý, ako si povedal, prvý náš podcast a tento týždeň tak aktuálne máme po mestskom zastupiteľstve Považskej Bystrice, takže myslím, že by sme si ho mohli tak nejako prejsť a zhodnotiť, čo sa tam udialo. Ako som povedal, tak v pondelok tento týždeň sa konalo ďalšie mestské zastupiteľstvo. Tých tém na tom zasadnutí bolo celkom dosť, aj keď možno, že na prvý pohľad neboli až také zásadné. Možno, že začneme tým, že to zastupiteľstvo sa konalo opäť v mestskej časti, čo je super, v Považskej Teplej. Čo už možno až tak super nie je to, že ten program bol, ako som povedal, veľmi bohatý, no napriek tomu tej mestskej časti Považskej Teplej sa v princípe nevenovala žiadna z tých tém nejako konkrétne. Čiže opäť raz sa stalo to, čo sme videli, či to bolo v Podvaží, či to bolo v Považskom Podhradí, že jednoducho tam bola široká paleta tém, ale konkrétne problémy tej mestskej časti jednoducho priestor nedostali, čo je samozrejme trošku škoda, lebo to stráca potom ten zmysel, nie len, že ideš do mestskej časti, ale teda mal by si tam aj niečo vyriešiť, čo sa tých občanov v konkrétnej časti týka. Takže toľko za mňa. Tomáš, ty si to ako videl? No, bolo to ďalšie, ako si správne povedal, ďalšie výjazdové zasadnutie. My sme to koniec koncov mali v programe, že by sme chceli zaviesť tieto výjazdové zasadnutia v pláne X, lebo doteraz v Považskej Bystrici nebývali tieto výjazdové zasadnutia. Ja som bol aj celkom milo prekvapený, keď si to primátor osvojil v tomto volebnom období, že by sme vycestovávali do jednotlivých mestských častí alebo na sídliska. Čo už som teda menej nadšený je práve to, čo spomínaš, že my štandardne teraz ideme do mestskej časti vždy s nejakým agregátom ťažkých tém, ako sú záverečné účty, rozpočty a majetky, ktoré potom samozrejme majú niekoľko bodov. My tam zasadáme 4 hodiny, ale vôbec sa nevenujeme tej mestskej časti. Ani raz sme sa nevenovali nejakému problému. Myslím si, že raz v Dolnom Moštenci, že tam prišli občania a vyjadrili teda nespokojnosť s tým, že nie sú odkanalizovaní. Áno, ale ani to nebolo na bode programu, to bolo vlastne v rámci diskusie. Áno, prišli občania a povedali, že očakával som, že systematicky budeme chodiť na kratšie výjazdové zasadnutia, kde sa budeme venovať len problémom ľudí v danej štvrti alebo v danej mestskej časti. Tak to bohužiaľ nie a tak to bolo aj teraz v Považskej Teplej. No, síce tam neboli konkrétne témy, ktoré sa týkali Považskej Teplej, ale boli tam mnohé iné témy. Čo podľa teba bolo to najdôležitejšie z tohto mestského zastupiteľstva? No, ak by som vytiahol tie najdôležitejšie témy, a bolo ich tam teda mnoho, lebo ten program bol opäť nejaký 18-bodový, už to je také, že osobne by som si doprial asi častejšie zasadanie mestského zastupiteľstva, napríklad každé 2 mesiace, aby sa treba z tých tém nenakopilo toľko, aby sme potom nezasedali 3-4 hodiny. Ale to mi nevadí, že zasadáme 4 hodiny, ale možno, že aj by sme sa vedeli dopodrobna venovať niektorým tým dôležitejším témam. Čo pre mňa bolo teda dôležité, tak schvaľoval sa záverečný účet. Mali sme tam aj nejaké, dá sa povedať, body, ktoré sa týkali správy NKÚ. Po prípade písal nám verejný ochranca práv, pretože chcel, aby sme zmenili volebný systém a volebné obvody, to nie je systém, ale volebné obvody na území mesta. No a zaujímavé boli aj interpelácia a diskusia občanov, pretože mnoho občanov vystúpilo práve v diskusii a taktiež sme my ako poslanci mali rôzne interpelácie, na ktoré sme teda očakávali odpovede. Neviem, či na všetky sme dostali to, čo sme chceli. To už tak chodí, ale tak poďme sa možno, že trošku konkrétnejšie povenovať naozaj tomu, čo bolo na agende, respektíve aj niektorým témam práve, ktoré boli otvorené, či už v rámci diskusie občanov, alebo v rámci interpelácií poslancov. Ja si teda začnem za seba. Medzi tie interpelácie, ktoré som opäť mal na srdci, tak je parkovacia politika, pretože už minulý rok sme upozorňovali na to, že sa to pečie veľmi rýchlo, že to nie je dotiahnuté do konca. Samozrejme, od 1.1. začala platiť parkovacia politika v centre, na tých parkoviskách, kde už teda platila, ale je tam nový systém.
od 1.4., ak sa nemýlim, mal začať platiť na sídlisku Stred a na Lánskej. No a keďže som zastupiteľ za mestskú časť Strojárenská štvrť a Jelšove, ale Jelšového sa netýka parkovacia politika, tak ma zaujímalo, že ako sme pripravení, alebo teda ako to je s tou parkovacou politikou, pretože ani zamestnanci na meste mi nevedeli povedať po tých posledných vyhláseniach primátora Karola Janasa, ako to teda bude. Tak som teda položil samozrejme interpeláciu priamo na primátora, pretože on je teda ten kompetentný, keď to teda tak nejak alchymicky menil, tak samozrejme prišiel na nejaký frontálny útok na moju osobu, že len chcem spôsobovať chaos a neviem čo. Takéto klasické bingo, že progresívna opozícia, zlo, chaos a neviem čo, domyslíte si, čo chcete. To verklikuje primátor pravidelne na každom zastupiteľstve. A teda bol som obvinený, že chcem len chaos, že vlastne tá parkovacia politika bola vymyslená tak, že kde ľudia nechcú, tak nebude. To povedal primátor a že teda takto aj je, že iba tí ľudia a tie sídliska a tie ulice, ktoré chcú parkovaciu politiku, tak tú parkovaciu politiku budú mať. Čiže ja by som sa teraz asi obrátil aj na všetkých vás, ktorí nás sledujete, že vlastne teda parkovacia politika tak, ako o nej bolo informované minulý rok na jeseň, ako bola schválená, tak to neplatí. Tak to povedal primátor, môžeme si pozrieť to zastupiteľstvo teraz v Považskej Teple ešte raz. A momentálne tá parkovacia politika platí len na tých parkoviskách v centre, tak ako bola prijatá. A pri železničnej stanici. No a na ostatných uliciach, mestských častiach, sídliskách momentálne parkovacia politika skúsme si možno prejsť celú tú genézu, lebo teda však o parkovacej politike sa hovorilo relatívne dlho. Ty si sám sa pýtal niekoľkokrát, v akom je to štádiu, ako pokračujú prípravy, však potrebujete haldu dát, aby ste vedeli niečo takéto spraviť naozaj efektívne a tak, aby to ľuďom slúžilo a nie ich obťažovalo. No a minulý rok vlastne veľmi narýchlo bol predložený návrh VZN-ko, akým by mala fungovať parkovacia politika, ako by mala vstúpiť do platnosti. No a tam ešte teda bolo jednoznačne povedané, že všetko platí, bude to rozfázované do niekoľkých krokov. Ako si povedal, tak od 1.4. mala začať parkovacia politika platiť na Strede a na Lánoch. Potom sa postupne mali pridať iné mestské časti, respektíve sídliska veľké. No a čo sa stalo? My sme aj natočili také video, ktoré opäť pána primátora nahnevalo, ale v zásade sme len komentovali tú skutočnú situáciu. Prišli sme 1.4. na Stred a na Lány, no a situácia bola presne taká istá, ako bola aj minulý rok. Čo však sa zmenilo, je, že ľuďom nebolo odkomunikované v princípe vôbec nič, že aké to teda bude mať dôsledky, čo majú robiť, ako majú robiť. Pamätáme si, aj na nás sa obracalo mnoho z vás, že aký je ten postup pred koncom roka. Máme si kúpiť parkovacie karty, nemáme si kúpiť parkovacie karty. Bude sa to týkať postupne aj našich sídlisk. No tak my sme hovorili iba to, čo bolo v tom VZN-ku. No a ako Tomáš správne povedal, dozvedeli sme sa, neviem, či to bolo, dúfam si povedať, že sa toho trošku asi pán primátor zlakol, tých reakcií a aj toho, ako bolo celý ten technický proces nie je celkom zvládnutý, ako bola informovanosť verejnosti nie je celkom zvládnutá. No a v zásade otočil radikálne, hej? Radikálne, dá sa povedať o 180 stupňov. Ak ti do toho môžem vstúpiť, že to není, že trošku cukol, on cukol úplne. Pretože tak, ako to bolo nastavené, boli veľmi hrdinskí v tom, že to idú za každú cenu presadiť. Na to sme ich upozorňovali, že ale to len blázon si myslí, že za jeden rok stihne celé mesto. To iné samosprávy si na tom vylámali zuby. Tu samozrejme sa išlo hlava nehlava, no ale narazilo sa hneď 1.1. a sa to zastavilo a teraz sme presne 180 stupňov na iný smer. Mňa ale mrzí to, že teda tu si mnoho obyvateľov Považskej Bystrice aj okolia nakupovali v dobrej viere karty, čiže aj takí ľudia, ktorí trebárs neparkujú, nevyužívajú parkoviská, že by sa ich to vôbec netýkalo, čiže nemuseli si kupovať parkovaciu kartu, ale tým, ako to bolo podávané, ako sa na nich tlakovalo, tak si tú kartu kúpili a čiže boli vlastne obratí o peniaze, pretože tú parkovaciu kartu trebárs tento rok vôbec nevyužijú. Čiže to mi príde veľmi nekorektné zo strany mesta a mám taký pocit, že teda OK, ak sa to zlákli, že to teda nebudú zvládať, minimálne určite sa ten proces nemal zastaviť, alebo sa nemalo teraz vyhlásiť, alebo nemal primátor vyhlásiť, že teraz bude parkovacia politika len tam, kde ľudia chcú. Pretože ako
OK, bavme sa o nejakej priamej demokracii a participácii, ale stále by tu mali byť nejakí odborníci, ktorí by mali vyhodnocovať nejaké tvrdé dáta, ktoré máme a samozrejme musíme myslieť aj na ten priestor, že ten nárast osobných automobilov je stále väčší a väčší a my musíme vytvárať komfortné bývanie pre našich obyvateľov všetkých, čiže myslieť na nejaký verejný záujem. Ja možno poviem, že tak ono to v prvom rade vyžaduje je za tým ekonomické rácio, ale vyžaduje to politické rozhodnutie. To politické rozhodnutie prijal primátor, mal by za ne zodpovednosť. No a ako sme povedali, tak v tejto chvíli zodpovednosť nechce, alebo sa toho zlakol, alebo čo, ale sme v situácii, kedy v podstate parkovaciu politiku máme a nemáme. Máme občanov, ktorí sa parkovacej politiky objektívne a z objektívnych príčin proste mali predtým rešpekt, nakúpili karty, nevedeli, čo bude. Na poslednú chvíľu, a vieme, že dokonca tam sa bločky nevydávali a podobné veci. Čiže opäť rýchlou ihlou. No a o pol roka sme v situácii, kedy v zásade sme zistili, že to celé nebolo potrebné, lebo však na čo, veď ľudia aj tak si povedia, či chcú, či nechcú. Takže ak už naozaj sa rozhodnem, že do parkovacej politiky idem a chcem ju spraviť tak, aby tým ľuďom zjednodušila bývanie, uľahčila proste pobyt v meste. OK, tak sú tam aj nejaké poplatky, tomu rozumieme, ale už musím ísť do dôsledkov. Toto je také polovičaté rozhodnutie, ktoré v princípe všetkým škodí. Je nejaké, presne. Akože to treba pomenovať a netreba sa bať to pomenovať, že primátor Janás tu spôsobil chaos. On spôsobil na začiatku, on trvá a týmto to teraz zaklincoval, keď povedal, že on vlastne ruší, alebo nech si každý povie, kde chce, kde nechce. Tu treba povedať, že tu mnoho ľudí, už keď sa to zavádzalo, sa na nás obrátilo, alebo teda písalo do diskusí na verejné fóra, že nemajú problém si zaplatiť za to parkovanie, ale musí byť možnosť niekde zaparkovať. Keď sa pozrieme na rozkvet, keď sa pozrieme na niektoré mestské štvrte na strede, tak akože to je naozaj Bengal. Akože tuto je džungla, stojí sa na tráve, stojí sa kadetade, stojí sa, veľký problém je napríklad v nedeľu v okolí kostola proste. Tu sa proste potom nedodržiavajú dopravné predpisy, zhoršuje to kvalitu života. Čiže tu ten prirodzený nejaký proces by mal byť, zavádzať tú parkovaciu politiku postupne, vyhodnocovať, kde, ako na to ľudia reagujú, ako sa im zlepšila kvalita života, pretože parkovacia politika nemá byť bič na občanov, ale má byť nástroj, ako skvalitníme to životné prostredie občanov. A toto bola aj tá vec, ktorú my sme v konečnom dôsledku povedali aj na tom zastupiteľstve, že však keď teda padlo rozhodnutie, že parkovacia politika ideme do toho, tak ale občan nemôže platiť a nedostávať nič, respektíve ten stav nemôže ostať rovnaký. A v tejto chvíli mnoho občanov zaplatilo a tá služba, ktorú v zásade by mali za to dostať, tak sa zatiaľ nedostavila a ani ako sme sa dopočuli, tak nie je v pláne s ňou nejakým ďalším spôsobom narábať. Táto téma, áno, je veľmi komplexná, ono to nie je len o budovaní parkovacích miest. Ono samozrejme musíme rozmýšľať aj celú tú filozofiu, ako ich budujeme, ako budujeme naše to životné prostredie v okolí bytoviek, v okolí sídlisk. A veľký samozrejme rozmer je tam tá participácia občanov. Občania by mali povedať, že tuto áno, tuto nie, ale konečné slovo samozrejme musí byť to politické rozhodnutie, musí to byť zodpovedné politické rozhodnutie, že tu máme rôzne zájmové skupiny rôznych obyvateľov, ktorí majú rôzne potreby. No a samozrejme malo by to ísť ruka v ruke aj s inými formami dopravy. Čiže nie je na úkor, že teraz budeme riešiť len parkovaciu politiku, ale súbežne by sa mala riešiť aj mestská hromadná doprava, cyklistická doprava. Sú 2 roky od toho, čo sme prijali cyklokoncepciu, odtedy nepribudol ani meter cyklotrasy na území mesta. Čiže toto musíme všetko riešiť ako jeden balík na to, aby to mesto naozaj vyzeralo lepšie, aby bolo s ohľadom na dopravu a na životné prostredie lepšie. Tak pokiaľ ide o tú cyklodopravu, tak tam sa mesto ani nezapojilo do tých víziev, ktoré boli vypísané na niekoľko desiatok miliónov eur. No a pokiaľ ide o tú autobusovú dopravu, tak tam kontinuálne vidíme nejaké úpravy a v podstate škrty, keď to tak môžem povedať. To áno, a teraz ma aj potešila jedna nemilá správa priamo po zastupiteľstve. Bude sa opäť škrtať jedna linka jeden spoj na linke 8, to je tá linka, ktorá je do Milochova. Ja sa musím oceniť prácu ako dopravného podniku, čo sa týka eurofondových víziev. Teraz napríklad sa idú zavádzať, alebo teda sa obstarávajú 3 nové elektrobusy.
rozmýšľajú aj nad tými klubovými autobusmi, pretože by to bolo naozaj dobré, aby tá kapacita sa zväčšovala. Teraz samozrejme sme napríklad na zastupiteľstve schvaľovali eurofondovú výzvu na rekonštrukciu zastávok. Samozrejme mali by byť v tom európskom modernom architektonickom a urbanistickom prevedení, že majú zelené strechy. Čiže naozaj dopravný podnik treba oceniť, ale dopravný podnik robí len to, na čo dostane financie. A keďže sa stále oškrtáva ten balík na tú verejnú dopravu, na tú MHDčku, no tak tá MHD viac nechodí ako chodí. Akože to teraz nafúkujem, ale vieme z minulého roka, že sa napríklad škrtli víkendové spoje do Teplej, že sa škrtli víkendové spoje do Podhradia, do Šebešťanovej, do Podvážia. Obsluhujú to teraz modré linky, no ale samozrejme, keď to chceme spraviť, dá sa to robiť, ale musíme to potom integrovať a to je opäť zložitejší problém. Chýba mi nejaká tá koncovka, aby sme ešte viac pretlačali tú verejnú dopravu, tú MHDčku, aby ju ľudia mohli viac využívať. No ale dostali sme sa zo zastupiteľstva cez parkovaciu politiku až k autobusom, tak možno sa skúsme vrátiť späť k tým témam toho zastupiteľstva. Jednou z ďalších tém bolo aj návrh na vyplatenie odmeny pani kontrolórke, hlavnej kontrolórke mesta. Ten návrh prešiel, bolo to niečo vyše 7 000 eur. Viacerí poslanci vrátane teba nezahlasovali za tento návrh, tak možno, že aj toto by chcelo nejak objasniť z tej tvojej strany. Tak ja si myslím, že to je úplne prirodzené. Nie, že by som tak niekedy nedoprial nejakú odmenu, ale tak si myslím, že 7 000 je naozaj vysoká odmena. To bežný priemerný Slovák, a myslím si, že aj tí nadštandardne zarábajúci nedostávajú 13. plat v hodnote 7 000 eur, že to je naozaj ustrelené. Argumentoval, neviem, či primátor alebo niekto iný, nechcem teraz zavádzať, že... Pán Kubovič to navrhoval, lebo mestské zastupiteľstvo... Ale primátor hovoril, že dokonca kontrolór na TSK dostal 30%. No ja toto porovnávanie sa, že kde koľko dali, nemám veľmi rád. Tu sa treba pozrieť, že ako sme my na tom, že koľko to stojí a zároveň, že aké sú výkony hlavnej kontrolórky. Ja som mal teda dva také problémy, že prečo nepodporiť tento návrh. Ten prvý je, že hlavná kontrolórka napadla pred časom nášho kolegu Matúša Bandúra. Matúš mal pozichrované, že teda pri schvaľovaní ďalšieho úveru postupovala metodicky zle, mal to posvetené aj ministerstvom financií, aj NKUčkom, že teda ona urobila chybu, ona napriek tomu na ňo zaútočila, požadovala po ňom ospravedlnenie. Ja som mu potom nahriakol z toho, že ona by sa mala jemu ospravedlniť, dodnes sa neospravedlnila, aspoň o tom neviem. Nechcem jej krivdiť. No a teraz priamo na zastupiteľstve kolega Prokop mal na ňu 3 otázky, neodpovedala ani na jednu, skočili jej do toho primátora a začal rozprávať za ňu. Takže pokiaľ niekto nedokáže na 3 jednoduché otázky priamo odpovedať, tak nevidím dôvod, aby som schváľoval odmenu v hodnote vyše 7 000 eur. Áno, tak tá zásadná pripomienka, a to sme aj verejne minulý rok komunikovali, bola tá, že keď schvaľujete tak veľký úver, ako je 5 miliónov, ktorý mestské zastupiteľstvo primátorovi odkleplo v minulom roku, tak si musíte dať sakra pozor, aby ste mali všetky podklady v poriadku. A bola tam v podstate veľmi jednoduchá chyba. Keď predkladáte ten návrh na to, aby zastupiteľstvo mohlo schváliť úver, tak musíte vypočítať, aká bude miera zadlženia mesta. No a pochopiteľne, že tam už musíte započítať aj ten úver, s ktorým počítate. V tomto prípade to bolo 5 miliónov, no ale podklady vlastne nepočítali, ako keby, že aj po vzati tohto úveru budeme naďalej na úrovni bez neho. Čiže bolo to také, aj logicky mi to nedávalo úplne zmysel a tak ako si povedal, tak kolega Matúš Bandor sa obratil aj na príslušné inštitúcie, ktoré potvrdili, že takáto metodika nebola správna, no ale teda zatiaľ k tomu ospravedlňujú, a pokiaľ ja viem, nedošlo. Mali nejaké stretnutie, ale to je medzi nimi. Ale tu ide čisto o profesionálnu stránku a myslím si, že toto bola tak zásadná vec, že... No to ospravedlnenie malo byť verejné. Verejne ho vyzvala ona na to, že ju krivo obvinil, krivo ju neobvinil, na to mal doklady z 2 inštitúcií, čiže keď ho ona krivo obvinila, mala sa aj verejne ospravedlniť. Nedošlo k tomu pre mňa, aj keby všetko ostatné robila dobre tie kontroly. Je to zásadné pochybenie, pretože 5 miliónový úver nie sú fazulky, je to veľký úver a za toto pochybenie nie je to teda excelentná 100% práca. Každý sa môže pomýliť, ale nevidím to na úroveň 7 000 odmeny. Toto bol návrh na odmenu pre pani kontrolórku. Ty si mal tiež jeden návrh, ktorý nič nestojí, ten ale už rovnako slávne nedopadol, tak asi priblíž tiež občanom, o čo išlo. No išlo o to, že na konci apríla bolo to slávne zastupiteľstvo, kde sme rokovali o prevzatí nemocnice z rúk kraja.
a teda to slávne primátorové useknutie diskusie, kedy ja som už na začiatku svojho príspevku hovoril, že dúfam, že mi po 5 minútach pri tak dôležitej téme nevezme slovo a neutne tú diskusiu, čo sa stalo samozrejme. S radosťou mi vypol ten mikrofón a nemohol som hovoriť ďalej. Preto som do tohto zastupiteľstva samozrejme pripravil pozmeňujúci návrh na zmenu rokovacieho poriadku, kde by som, alebo teda aj kolegovia, v závažných prípadoch samozrejme ten diskusný príspevok netrval 5 minút, ale až 20. Samozrejme, v histórii zastupiteľstiev sa málo kedy stalo, že by poslanci vôbec využívali dlhší príspevok ako 5 minút, ale keď je to také dôležité, tak sa stať môže. No a to som kolegom predložil už minulý týždeň do mailu, aby si to mohli prečítať aj s dôvodovou správou. V tej dôvodovej správe som ešte uvádzal, že dá sa povedať, občania nášho mesta si vykonávajú svoje volebné právo a teda správu vecí verejných priamo cez nás, cez volených zástupcov, čiže som očakával, že aj na to, aby mohli byť práva občanov lepšie uplatňované, tak kolegovia tento návrh podporia. No, nepodporili. Nedostal sa tento návrh ani do programu. V tom hlasovaní bolo 8 kolegov, ak sa nemýlim, za, 11 proti, 2 sa zdržali, jedna kolegyňa nehlasovala. Mrzí ma to. Ako keď dochádza k takejto, nazvem to, autocenzúre, že poslanci sami sebe nedoprajú, aby mohli o dôležitých veciach diskutovať, príde mi to bizarné. To zastupiteľstvo je práve to fórum, kde by sme si mali povedať, ako to vidíme, ako to vidia trebárs aj naši občania, ktorých zastupujeme, s ktorými sa rozprávame, ako by sme si to predstavovali a tam máme hľadať tie kompromisné riešenia, tie najlepšie možné riešenia pre obyvateľov mesta. No a keď kolegovia nemajú záujem diskutovať, tak neviem potom, že kam spejeme. No je to také zaujímavé, lebo najdlhšie tam samozrejme reční vždy pán primátor a to hlavne v odpovediach na to, čo sa niekto pýta, alebo čo teda poviete vy ako poslanci o svojich príspevkoch. A častokrát sa pán primátor doslova oháňa tým, že však priestor tu je, sú na to vytvorené mechanizmy, ale keď napríklad mal príležitosť aj tebe kultivovaným spôsobom v podstate predĺžiť ten príspevok, tak sa to nestalo, alebo potom aj teraz tam, áno, chápem, bol tam občan z Považskej Teplej, ktorý sa neprihlásil do diskusie takým spôsobom, ako predpisuje rokovací poriadok, ale ono je to aj pomerne zložité, hej, čiže ja rozumiem, že nie každý ovláda tú procesnú stránku, je pozvaný na zastupiteľstvo, príde, chce niečo povedať, no a tam už opäť taký priestor nie je, takže ja osobne, však opäť sme to hovorili, že cieľom správy toho mesta, cieľom vedenia toho mesta má byť komunikovať s občanmi, jednak vysvetľovať, ale aj počúvať. A je svojím spôsobom naozaj zvláštne, že aj poslanci sami seba oberajú takýmto spôsobom o priestor tie názory občanov tlmočiť. Ja by som to ešte doplnil, akože to, že je to smutné, tam ešte primátor to glosoval na začiatku, že to nemajú ani v Európskom parlamente. To je zaujímavé, že on sa veľmi rád porovnáva, keď je mu to prospešné s inými mestami, keď už nie, tak vtedy to nevyťahne. Ja som si pozeral aj rokovacie poriadky iných miest, sú napríklad veľmi veľkorysé mesta, napríklad Trenčín, ten má 15 minút, v Pluchove napríklad akože nemajú také dlhé príspevky, ale majú opakované príspevky, že môžeš do diskusie zasiahnuť niekoľkokrát. Ja si myslím, že v Považskej Bystrici sa nestalo, že by z poslancov niekto nadužíval to právo vystúpiť v rozprave a naozaj nerokujeme každé zastupiteľstvo o tak závažných veciach, ako je predaj nemocnice alebo kúpa nemocnice. Čiže kľudne sme to do toho zastupiteľstva mohli dať. Ja si myslím, že každý z poslancov je natoľko uvedomili, že to nebude zneužívať, ale teda očakával by som aj od primátora, že bude natoľko uvedomelý, že keď je to tak dôležitá téma, že nebude, že ja vôbec nemusím meniť ten rokovací poriadok, ale keď požiadam o predĺženie času, tak mi ho dá. Áno, treba povedať, že v tom rokovacom poriadku stále on na to nástroje má, aj bez tohto tvojho pozmeňováku. A zase čestne treba uznať, že táto situácia sa zopakovala v prípade interpelácií, keď kolega Aďo Péli presiahol tento limit a hoci to bolo teda s nejakými poznámkami od pána primátora, ale tentokrát to spravil korektne a ten priestor mu dal. Ja si myslím, že to pramení z toho, že ja som potom natočil potom zastupiteľstva hneď video, že vravím, tu už sa začína naozaj, že cenzúra. Kolegovia vtedy ešte tam potom došlo k hlasovaniu, viacerí kolegovia povedali, že to bolo zmätočné hlasovanie, aj preto som to teda navrhol, ten pozmeňovák, alebo teda tú zmenu rokovacieho poriadku, aby teda kolegovia sa cítili bezpečnejšie, že ich nikto nemanévruje do nejakého zmätočného hlasovania.
Ale presne, ja si myslím, že to je o tej kultúre. Primátor práve teraz, a je to dobré, že robíme tento tlak, sa zlákol a teraz kolegovi Andrejovi Pelimu v rámci tých interpelácií sám od seba dovolil dohovoriť to, čo mal pripravené, a tak by to malo byť. Pretože Andrej s tým svojím príspevkom nehovoril nič z cesty, hovoril 2 roky požadované veci pre občanov rozkvetu, ktoré im boli x-krát slúbené a stále nie sú splnené. No samozrejme na tie svoje interpelácie ani tentokrát nedostal odpovede a nedozvedel sa, kedy budú tie veci zrealizované. Spomenul si predchádzajúce rokovanie zastupiteľstva, ktoré bolo k nemocnici v Považskej Bystrici. K tej sa opäť vrátil aj napriek tomu, že nebolo na agende tohto rokovania aj primátor, aj viceprimátor Steiner. Ako si vnímal vlastne tento výstup? No, očakával som, že samozrejme, že budú nejaké dozvuky tejto traumatizujúcej záležitosti. Čakal som, že možno, že už bude pokoj zbraniam, ale nebol. Primátor teda využil zase opäť priestor na to, aby si kopol jednak do mňa, jednak neviem asi do každého, kto by si dovolil vyjadriť sa k téme nemocnice. Vyjadral sa k tomu aj viceprimátor Igor Steiner. Ja nechápem, čo ich tak popudzuje na tom, že niekto povie svoj názor alebo že okomentuje vývoj ohľadom nemocnice, ako keby oni mali nejaký monopol, že len oni sa môžu vyjadrovať k nemocnici. Tak aj vystupoval primátor, ako on nakupoval ventilátory počas covidu, ako keby to nakupoval zo svojich peňazí. Však nikto mu to neberie, že mesto pomohlo nemocnici, ale také až niekedy, že chorobné, že keď si ja predstavujem, že to tu vlastním, no nevlastním, tá nemocnica je stále v rukách kraja, je to tu verejné, to, že pomáhajú, je správne, ale nemajú monopol na to, že len oni sa môžu vyjadrovať v nemocnici. A mňa teda prekvapilo, aj po tom zastupiteľstve, ktoré prebehlo na kraji, tak najskôr to bolo, že chceme kraj, potom, že nie súkromník, potom nie privatizácia, potom to ideme kupovať my ako mesto. No a teraz už na tomto zastupiteľstve to bolo, že však oni bojovali za to, aby to tak bolo, že aby to zostalo v rukách kraja. Ja už som sa v tom stratil, že čo vlastne predstavitelia nášho mesta chceli, za čo bojovali. No a teraz to teda asi skončilo na tom, že oni bojovali za to, touto zmluvou, že aby to zostalo v rukách vyššieho územného celku. Čiže naozaj pre mňa nepochopiteľné. No, ono už asi len v krátkosti, lebo však tá téma bola, a myslím si, že aj stále je pre mnohých, ako si povedal, traumatizujúca. Ten celý rok boli či občania, či lekári, zamestnanci v neistote. A tá podstata je tam, že v tejto chvíli stále nevieme, čo s nemocnicou bude. Tá podstata je v tom, že tá neistota pre ľudí, aj pre lekárov, aj pre zamestnancov tým pádom pokračuje. Uvidíme, aké to bude mať dopady, pokiaľ ide o financovanie, lebo tá nemocnica, ako vidíme, je také nechcené dieťa, lebo však ani mesto ju teda vlastne nechcelo, nechce ju kraj. Tam to začalo, že ju nechce kraj. Budeme vidieť, aký to bude mať dopad naozaj na investície, na financovanie, na samotný chod a to, či táto situácia je skutočne víťazstvom, tak ja si myslím, že je príliš skoro na to takýmto spôsobom komentovať a v konečnom dôsledku uvidíme, naznačil to aj župan Baška, že táto celá sága ešte nie je úplne na konci. Takže ja myslím si, že každý tejto témy už by ju radšej hodil za hlavu, ale bohužiaľ stále to úplne tak nejde. A to podstatné je, že to, či víťazstvo je, že ostalo ten status quo, to asi budeme môcť okomentovať, až keď uvidíme, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Ja by som k tomu možno ešte dodal, že mňa teda na tom zastupiteľstve, ktoré bolo na kraji, mrzol ešte jeden rozmer, že náš primátor vlastne zatiahol do tohto sporu medzi županom Baškom a medzi mestom Považská Bystrica aj primátorku Púchová. Už na tom našom zastupiteľstve v apríli z ničoho nič začal primátor rozprávať o primátorke Púchová, aké mala zámery, úmysly s našou nemocnicou. Nepochopil som to, prečo ju vôbec do toho vtiahol. Ona sa potom na tom zastupiteľstve na TSK ohradila voči týmto tvrdeniam. Dokonca tvrdila, že na niektorom zastupiteľstve ani nebola, keď sa hlasovalo o nemocnici a požadovala ospravedlnenie od primátora. Tam to ešte glosoval, myslím si, že podpredseda kraja a šéf z MOSu, pán Božík, že to teda on ešte nevidel za 30 rokov, čo sedí, alebo koľko, za 30 rokov, čo sedí v politike, aby mali primátori takéto rozbroje medzi sebou. No a primátorka Púchová požadovala ospravedlnenie na tomto zastupiteľstve, ktoré prebiehalo práve od nášho primátora za tie nepravdy, ktoré o nej vyhlásil, no a on sa neospravedlnil. Takže som ešte zvedavý, akú to bude mať dohru medzi našimi mestami, medzi mestami Považská Bystrica a Púchov, pretože myslím si, že primátorka Púchová bola v práve. No ono tá
tú retoriku, ktorú zvolil pán primátor, či už voči teda opozícii, ktorá si dovolila vysloviť svoj názor, že a čo tým, kto sleduje, to je jedna vec, ale druhá vec je, že naozaj, že akým spôsobom aj komunikoval na kraji, akým spôsobom komunikoval voči v princípe svojim partnerom, partnerským mestám. A tá nemocnica v konečnom dôsledku poskytuje zdravotnú starostlivosť aj práve občanom Púchova a okresu Púchov, pretože je spádová. Takže táto téma, myslím si, že nikoho neteší a nikoho, alebo ten stav okolo toho nikoho neteší a asi ani tie vzťahy úplne nepomôžu tomu, aby spolupráca bola lepšia. Nepomohlo. No ale ja by som to uzavrel, je to traumatizujúca vec, ktorá asi pravdepodobne ešte nekončí. Aj keď to pána primátora vyrušuje, hneva, až rozčuluje, že to glosujeme, komentujeme, že sa k tomu vyjadrujeme. Ja si myslím, že to je moje úplne normálne právo sa k tomu vyjadrovať. A samozrejme vyjadrovať sa k tomu budem aj do budúcna, pokiaľ nastane nejaká zmena. Takže momentálne je ten stav taký, aký je. Ja by som to na teraz uzavrel a uvidíme, kam sa to bude hýbať v ďalších týždňoch až mesiacoch. No pomaličky sa blížime k záveru toho programu, ktorý mali poslanci na agende zastupiteľstva pondelkového. Tie posledné dve veci, ku ktorým sme sa chceli vyjadriť, sú záverečný účet mesta a vlastne odporúčanie, respektíve kontrola, ktorú vykonal verejný ochranca práv, pokiaľ ide o obvody volebné v komunálnych voľbách v Považskej Bystrici. K záverečnému účtu, ako si vnímal toto hlasovanie? Záverečný účet ja vnímam, už dá sa povedať, ako len také zhodnotenie nejakého toho roku, aký bol. Schvaľovali sme záverečný účet roku 2024. Je jedno veľmi úsmevné, že aj tie materiály, ktoré k tomu dostávame, tak nie sú ani vo formáte Excelu, že by sme si vedeli filtrovať jednotlivé veci. Dostaneme to v PDF-kách alebo vo Worde a tam si samozrejme potom musíš veľmi pracne porovnávať, čo vlastne, kde bolo narozpočtované, čo sa to splnilo, pretože ten rozpočet, keď my schválime, tak je nejaký zámer, potom sa on koriguje ten rozpočet a nakoniec je záverečný účet. Čiže boli tam samozrejme také veci, ktoré sme pravidelne neplnili. Aj v tom rozpočte a v záverečnom účte sú merateľné veci, ktoré kopukrát obyvateľom nič nepovedia. Sú to také formalistické veci. Mňa teda prekvapilo, že primátor hovoril o tom, ako super hospodárime. Pri tomto hodnotení finančné zdravie mesta samozrejme vždy dopada najhoršie. On má vždy v obľúbe spomenúť dvoch chlapcov z Ineka. Tak ja si myslím, že keby to robili aj iní dvaja chlapci z nejakého ministerstva financií, tak asi keď zoberú nejaké ukazovatele a vyjdeme tam na nejakom 137. mieste zo 140 miest, tak je to stále o tom istom. Vykázal prebytok 2,8 milióna eur. No, tak ale treba sa opýtať, aký bol ten rok 2024. Zvyšovali sme dane, zvyšovali sme poplatky materskej školy, čo všetko sa zvyšovalo. Vidíme to na kvalite, že keď si pozrieme, že koľko kilometrov chodníkov a ciest sa vybudovalo za rok 2024, no keď nevybudujeme nič, tak samozrejme, že našetríme. To máte ako doma. Keď vy nebudete celý mesiac jesť a piť, tak samozrejme, že tie peniaze ušetríte a môžete sa potom susedom na konci mesiaca pochváliť, že wow, super, ušetril som. Aj chlapcom z Ineka, že ušetril som toľko peniazí. Tam je srandovné, že v predchádzajúcich rokoch, keď nám niečo vychádzalo a keď Ineko hodnotilo pozitívne, tak teda to bolo komunikované pánom primátorom, že títo dvaja chlapci z Ineka nás pochválili a teraz je to celé akože absurdné, že čo oni dávajú na papier, ale podstata veci je presne tá, že áno, vyšiel prebytok, účtovný prebytok. To podstatné je to, čo vidia občania a to, čo cítia, lebo však o tom sa tu bavíme. To je aj úloha každého primátora alebo vedenia mesta a zamestnancov mesta. Ako si povedal, my sme to dali von aj v tom našom vysvedčení pre primátora, kde ste mali krásne ukázané, že pre akú rodinu plus minus koľko eur to znamená na rok, hej, či máte jedno auto, dve auta, dve deti, trvalý pobyt tam alebo tam. Takže ten výpočet je, či máme kvalitnejšie služby, čo sa urobilo a čo vlastne občan musí zaplatiť. Ako si spomenul, či je to práve parkovacia politika, ktorú sme dopodrobne rozobrali, či sú to poplatky za odpady. Tam taktiež sme videli
dobre, sú tam aj pozitívne tendencie, to nechcem takto generalizovať, ale myslím si, že občania cítia napríklad, že či sa vynáša raz za mesiac, raz za 2 týždne. Takisto sú to miestne dane, ktoré o niečo sa zvýšili, sú to poplatky za škôlky, takže ten balík je široký. Otázne je, či sa to premietne do tých služieb. Je tam ešte druhák, samozrejme, že taký ukazovateľ, že ktorý my ani ovplyvňovať priamo nevieme, a to je samozrejme zvyšovanie priemernej mzdy, nárast vybraných daní, samozrejme v rámci konsolidácia sa redukoval napríklad rodičovský bonus na deti, mal sa zadresnieť. No a samozrejme ďalších mnoho vecí, ktoré vstupujú do toho. Ja som zvedavý, že keď budeme budúci rok schvaľovať za tento rok záverečný účet v rámci konsolidácie, sa ubrali peniaze samosprávam, áno, štát si zobral... Predpokladalo, že o 1%, ale asi to bude teda v globále viacej. No tak a materské školy si mal zobrať štát, čiže opäť to bude iná metrika. To, že máme prebytok 2,9 milióna eur, však OK, ale práve to, čo si spomenul, je dôležité, či ľudia vidia naozaj v uliciach zlepšenie kvality služieb, či si za tie služby viac neplatia, ani o tom, že či budeme hľadovať celý rok a budeme si potom vykazovať. A k týmto službám, ja neviem, či sú to materské školy, či sú to školy, či je to kosenie, či sú to odpady, tak to sú taktiež otázky, ktoré nám posielate, s ktorými sa na nás obraciate, a toto je len prvý podcast, takže sa pokúsime opäť povedať viac aj k týmto témam na budúce. No a posledná vec, pomerne zásadná, ktorá bola na agende zastupiteľstva, a to je práve správa verejného ochrancu práv, ktorý mal zásadné výhrady voči tomu, akým spôsobom boli vytvorené volebné obvody vo voľbách, do komunálnych voľbách v roku 2018 aj v roku 2022. Tá podstata tých výhrad bola, že občan, povedzme Rozkvetu alebo SNP, volil neproporčne v podstate voči občanom iných niektorých menších mestských častí. Čo to znamená, že váha toho hlasu nie každého občana v našom meste bola rovnaká. Boli tam aj niektoré odporúčania, ty si k tomu aj vystúpil, niečo povedal k tomu aj primátor, ako vnímaš možný vývoj, lebo síce verejný ochranca práv aj navrhol, že čo by bolo fajn, ale to nemá teda kompetenciu nejakým spôsobom rozkazovať, ukladať. Mestské zastupiteľstvo to prerokovalo, ale faktom je, že na stole to bude až v kontexte ďalších komunálnych volieb na konci budúceho roka, kde sa budú tie volebné obvody znova v zastupiteľstve schvaľovať. K tomu niekoľko poznámok. Tak ombudsman skúmal len 2 volebné obdobia 2018-2022, nešiel ďalej do hĺbky, ale túto tradícia jednoposlancových volebných obvodov má pomerne dlhú tradíciu, čiže keby skúmal hlbšie do histórie, tak vytkne aj to ďalej do histórie. Druhá vec je, ako si správne povedal, vytýkal nám, a teda neboli sme jediné mesto, on skúmal viacero miest po Slovensku, že máme tu neproporcionalitu na voličov, váha ich hlasu nie je rovnaká ako v iných mestských častiach, takže nám uložil povinnosť to zmeniť, ale to je jediné, že čo nám mohol uložiť, on nám nemôže navrhnúť, ako to máme spraviť. Ale navrhnúť môže, ale navrhnúť, v konečnom dôsledku to je to on veľmi opatrne akože na záver konštatoval, že on nám nechce navrhovať, však sme asi príčetní ľudia v tom zastupiteľstve a vieme vymyslieť asi alebo napočítať tak, aby to vychádzalo rovnako. Dal nám tam nejaké mantinely a dal nám jeden svetlý príklad, ako sa to robí napríklad, už ako to spravili v Senci, kde si teda mesto, ktoré má menej obyvateľov ako my, ale rozdelili si celé mesto na 3 volebné obvody, pretože zákon nám ukladá, že v prípade nášho mesta, ako je Považská Bystrica v takej veľkosti, nemôže byť jednomandátový alebo jednoobvodový volebný obvod, už sa v tom krútim, ale musí byť rozdelený minimálne na 2. Ale minimálne na 2 a už počet potom neurčuje. Čiže v Senci to rozdelili na 3 časti, proporčne rozdelili zhruba rovnako počet poslancov, a čiže tá váha tých ľudí, ale zároveň aj možnosť výberu počtu poslancov je rovnaká pre všetkých občanov. Čiže iba dokončím. A ja som vystúpil aj na zastupiteľstve, pretože primátor povedal A, tak ja som dohovoril B z tej správy ombudsmana, že teda aj Považská Bystrica by bola možno dobré potom v ďalšom tom roku, keď budeme určovať volebné obvody, rozdeliť na 3 časti, sever, juh a Rozkvet, s výhľadom tým, že
budeme asi postupovať potom v tom zastávanom území smerom na Dolný a Horný Moštenec, čiže to by bola jedna oblasť. Vedeli by sme proporčne zhruba narovnako rozdeliť aj počet poslancov, a čo by sme ale docielili práve pre ľudí v tých mestských častiach, ako je Považská Teplá, Podmaním, Prázdno, Kvášov, Moštenca a tak ďalej, by ľudia nemuseli voliť len jedného poslanca, ale zrazu by mali právo zvoliť si treba z 7 poslancov. Áno. Čiže mali by o mnoho väčšie možnosti vyberať si svojich volených zástupcov. Tam asi treba povedať, my sme to síce naznačili, ale nech si to ľudia aj vedia trošku plasticky predstaviť, že povedzme, teraz neviem, nepamätám si, myslím, že to bol prípad Podvažie, Považské Podhradie, Šebešťanová, kde si volia jedného poslanca, ale napríklad v iných mestských častiach menší počet občanov, ďaleko menší počet občanov, taktiež volí iba jedného poslanca. To znamená, že je tam tá neproporčnosť, rovnaký hlas potom nie je rovnakou váhou zastúpený aj v mestskom zastupiteľstve. A o toto ide, aby keď si 1000 alebo 2000, v našom prípade to bolo plus minus, občanov volí jedného poslanca, aby sa nestalo, že niekde si bude voliť 3000 občanov jedného poslanca a niekde 1000, pretože potom tá váha samozrejme nie je rovnaká. Tam to tak vychádzalo, aj keď si to zoberieme, a tam najvypuklejší problém, asi tie najväčšie rozdiely boli medzi tým Podvažím, Šebešťanovou a Podhradím, to je jeden volebný, tam bolo presne 2000 obyvateľov, a Podmanín a Prázdnou tam je len tuším 1200 alebo 1300, takže to bolo vypuklé, ale ja to vnímam, aj keď toto bol ten hlavný problém, ktorý nám vytýkal ombudsman, ja to vidím práve aj cez tú možnosť výberu a konkurencie. Práve na tých mestských častiach býva málo kandidátov, štandardne niekedy aj 1, 2, maximálne 3. Keď si zoberieme v tom Podváži, ak sa nemýlim, tak boli teraz 3 kandidáti v týchto voľbách. V Podmanine, v Podváži boli 2 kandidátky. Čiže tým, že by sme to spojili do väčších celkov, tak samozrejme by mali možnosť obyvateľia vyberať si zo širšej ponuky a z väčšej konkurencie tých kandidátov, ale zároveň vedeli by sme aj garantovať potom prostredníctvom VMČ, že by im zostal ten jeden pridelený poslanec. To treba povedať. To treba povedať, že samozrejme myslíme na to, že keď máme skreované výbory mestských častí, tak každý ten jeden poslanec, ktorý by bol zvolený, by si vybral tú štvrť, pri ktorej by bol pridelený a zodpovedal by si za tie svoje ulice. Opäť prenesiem na toho občana, tak nemusíte naháňať jednu osobu na telefóne, keď nesvieti lampa, alebo ja viem, že toto je niečo, čo ty nemáš rád, ale funguje to tak. Presne, funguje to tak, takže vieme. Zachádzaš ale do deformácií, ktoré tu nastavil primátor. Malo by to fungovať tak, že napíšeš a zavoláš na úrad. Presne tak to funguje. Ale aj na to sú mechanizmy, hej? Aj sme ich chceli zaviesť, ako odkaz pre starostu a podobne, aby ten občan, ktorý má nejaký problém, vedel, že zadal som, kto to rieši, v akom je to štádiu, ale to teraz, prosím, k tomuto sa nevracajme. O tom sa môžeme pohádať na zase v inom podcaste. Podstata veci je tá, že keď mám 7 alebo 6 zástupcov a jeden jednoducho nevie niečo vybaviť, alebo nie je dostupný, alebo nechce, alebo to už je jedno, tak jednoducho tam mám ďalších 5, ktorí majú rovnakú zodpovednosť aj za tú mestskú časť a nestojí to na bedrách len jednej osoby. A druhá vec je, že samozrejme aj sa potom inak rokuje o niektorých veciach, pretože je väčšia skupina ľudí, ktorá chce pre ten svoj volebný obvod dosiahnuť nejaký zisk, nejaký benefit. Jasné. Ja by som to možno ešte doplnil, že toto, čo si povedal, tak je to možno pokrivené vnímanie, pretože naozaj mesto má mať mechanizmy, odkaz pre starostu a podobné veci, pretože ja ako poslanec nenastriekam tu prechodcov v kolónii, aj keď môžem volať vedúcemu úseku dopravy, alebo... Aj to robíš. Aj to robím, každý deň, ale to vyťažuje nás a pritom zbytočne, pretože na to môže byť aplikácia, tí referenti alebo vedúci to dostanú na stôl, vedia, kde majú teraz niečo odstrániť, niečo spraviť a nemusíme my vyvolávať. To ich kopukrát ešte zbytočne zdržuje, keby to bolo takto zautomatizované, tak sa to zjednoduší. Druhá vec je, a to treba povedať aj teraz, aj keď ja som treba zvolený poslanec za mestskú časť Jelšové a Strojárenská štvrť, ja som poslancom všetkých obyvateľov mesta Považská Bystrica. Zákon nepozná, že ja som tu poslanec pre len vybraný úsek mesta. Pre všetkých som poslanec, keby mal kdokoľvek, kedykoľvek nejaký problém, aj sa to deje, píšu mi ľudia z Moštenca, z Rozkvetu, píšu mi z Podvážia, z ktorejkoľvek mestskej časti, nie je ich mnoho, ale stáva sa to. A pokiaľ je to v mojich možnostiach im pomôcť, tak im samozrejme pomôžem. Zákon pozná, že som poslanec mesta Považská Bystrica a tak to platí. V tejto téme sa, myslím, vrátime asi
priebehu budúceho roka, pretože to bude... Asi by sme sa mali, asi aj skôr, pretože to je zaujímavá téma. Mnohokrát ľudia nemajú presne jasno v tom, že čo sú kompetencie poslanca mestského zastupiteľstva, čo sú kompetencie primátora, ako to funguje aj v tom zastupiteľstve, čiže môžeme si spraviť aj jeden ten blog, kde by sme vlog a podcast, v ktorom ozrejme vlastne fungovanie týchto mestských štruktúr. Kto je kto a čo je čo. Tak, presne. Tak. Dobre, za mňa všetko. Ja myslím, že toto zastupiteľstvo a aj niektoré ďalšie témy sme vyčerpali. Myslím, že to môžeme pre tento prvýkrát uzavrieť, ale ako sme viackrát spomenuli, tak budeme sa rôznym témam venovať aj v najbližšom období a budeme radi, keď aj vy nám dáte jednak spätnú väzbu na dnešok a aj podnety, ktoré vás zaujímajú, o ktorých by ste sa chceli dozvedieť viac a mali by sme ich takýmto spôsobom rozobrať na šroby. Presne tak, takže ak máte otázky, témy, ktoré vás zaujímajú, určite nám napíšte sem na sociálne siete alebo na naše e-maily, po prípade, keď nás stretnete, kľudne nám to povedzte aj osobne. No a keďže sme pánom primátorom označovaní tí, ktorí radi točia videá, my budeme veľmi radi pre vás pokračovať v tomto trende točení videí a feel free, keď vás niečo zaujíma, pýtajte sa, o tom to je. Chceme vám prinášať aj náš pohľad na život v našom meste. Súčasť toho binga, že natáčajú videá. Hej, natáčame. Takže splnili sme si krížik v rámci binga. Budeme sa snažiť nebyť aj vážni, ale aj humorní, aj sa pohľadať možno, že však samozrejme aj my máme na rôzne veci, rôzne názory. Takže pre dnešok je to všetko. Toto je náš prvý blog a podcast. Ak si to dopozerali až sem, tak vás v prvom rade obdivujem, v druhom rade vám ďakujem. A tešíme sa na vás pri ďalšom nakrúcaní niekedy, nevieme kedy, nebude to pravidelné, ale skôr taký nejaký občasník, ako budeme mať čas, ako budú témy. Ale už naozaj koniec. Ďakujeme veľmi pekne, pekný deň všetkým a majme sa tu dobre v tejto našej krásnej Považskej Bystrici. Ahojte, dovidenia.